Realitná kancelária Slovreal ponúka na predaj jednoizbový byt v meste Handlová. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, v rámci ktorej boli vymenené plastové okná, stierky v celom byte, murované jadro, nová elektroinštalácia, podlahy a sanita. K bytu prislúcha jedna väčšia pivnica, špajza na poschodí vedľa bytu a vlastný priestor na prízemí bytového domu, ktorý môže slúžiť ako pracovňa. Veľkosť bytu je 37 metrov štvorcových. Dispozícia: chodba, kúpeľňa z WC, obývacia izba, kuchyňa. Byt je pripravený na bývanie alebo na prenajímanie. Parkovanie je bezproblémové priamo pred vchodom. Snívate aj vy o novom bývaní? Neváhajte a obráťte sa na realitnú kanceláriu Slovreal. www.slovreal.sk